Ještě. Povedz. Točíš na Flying Emotions. Aha. Zdravím všechny diváky, pojďte mu odběr a vidíte si video. Lajkujte! Lajkujte! Že som hore za rok, že som tam. Navždy s mojimi vás jebem. Každý deň, každý deň, ja berieme ten deň a vydržíme noc a berieme ten sen, aj keď máme toho dosť, je hej, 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 ja berieme ten stačí trošku techniky, chytáme se nad matem, na šišku dáme, přitáhneme pruce na ruce a vytáhneme natažený jelení nahoru. Ideme na cesty. Na to mnou lampa, vonku je tma, predo mnou strach a ja sa mám báť. Roky sa zmedili, ja som sa zmedil a koľko tých pravých zmedilo sa. Skáčeme na betón, pozri sa na nás. Tak je to strašne rýchly, ale to málo nedobrý. Tak, takže ešte jednu a snažte sa telo držieť níž, poďte. Máme hype, čo? Odrezať ti parák. Prešli zajebať tú kvalitu a zobrať si ten karát. Vedi to len olovok, tak isto a ja sa musím starať. To, že máme štúdio, to není len za darať. Dávno pochopil si, že som není žádný Allah. Takže začnem těma kongama. Když už jsme se to dělali na zemi a dokázali jste udržet tu váhu na těch rukou, tak by to pro vás teď neměl být problém. Takže, první věc, si vyzkoušíme, všichni takhle půjdete a jenom vytáhnete zadek co nejvíc. Ukážu, ruce, zadek co nejvíc. A kdo se nebojí? Kdo se nebojí, tak bude rovnou celýho konga. Jenom doporučuji, dávejte ruce takhle, nechci vidět žádný takový nadprsty. Ruce tak, vyskočit a protáhnout kolena. Zdravím ještě teda roboto som si vydobil to, čo má hore kávu, lebe kápo prácha, som ten, čo nejde stádo. Každý deň žijeme na cena, stále nám je málo. Každý ráno stávam s pocitom, že nemám ten návod. Preto chcem zanechať odkaz, aj keby ma to hoci čo stálo. Veľakrát. Každý večer vynechám jednu hru toho Fortniteu, pretože to stejne nevyhrajete a je to hovno. To si budem, že jo? Ale můžete hlasovat teďka ve videí, kdo je tady teďka víc sexy. Dobré, hlasujte. Já, já. Ale to už mám teraz, tak to už mám teraz prehrané. Hejte, můj merch, už tady. Primo shop. Já mám lepší. No, tak to. Nic mě nemožné. Je na žehlení. No je. My to máme asi. Naši tým. Naši tým. Hele, co kupujte najlepší merch Primu, v dole v popise odkaz. Ti bude zdať, že na to nemáš. Veľakrát padneš na kolena a budeš... Veľký frajer. On to dal normálne na nohy skoro. Si myslíš, že je to koniec sveta. Ale zapamätaj si jednu vec. Že ten sen, ktorý máš, je v tvojej hlave. A je iba na tebe, či pôjdeš za ním. Každý deň, každý deň. Berieme ten deň a vydržíme noc a berieme ten sen, aj keď máme toho dosť, je hej, hej, je hej, hej, a berieme ten fot. Aby sa nepovedalo, že nepodporujem Primu, tak si idem od vás kúpiť na ramo teda. Bude tričko. Super! Ideme na cesty, cesty, pozri sa na nás, kde nás dohnali ľudia, každý kto sa do nás stará, pozri sa na nás, stojím pevne na zemi, aj keď som potreboval padák, pozri sa na nás. Jak to vyzerá? Vyzerá to dobre? Vyzerá to dobre. Hej? Krok po kroku, budujeme v hlave ten palác, pozri sa na nás. Pozri sa na nás. Každý deň, každý deň. Ja, berieme ten deň a vydržíme noc a berieme ten sen, aj keď máme toho dosť, je hej, hej, je hej, hej. Ja, berieme ten fón a ideme na cesty, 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 cesty. Závěr videa tady na kanále Flying Emotions, rozhodně jim hoďte odběr, mějte se rádi, dávejte lajky a... Mějte se rádi. Mějte se rádi. Hora. A hodně dáme Primu. Jasně. Taky hodně dejte Primu, díky. Mějte se hezky, čus. Čau tě. Odkaz na kanál, nevím, či vám to pomůže, máte důvod popisat.
Klidně. Lacné hypotéky na drahé bývania, praská ti sluchátko, ha? Zdravím panov z odpočúvania, cirkev sa prežehná, dosť bolo rúhania, hej. Zjedia si to, čo si navaria, hej. Aspoň, že hokej je v poriadku, že? Ha? 15 ročná zlatá medaila, koľko má litixku, bože, každom meste pre deti ten zimak postavia, hej. Postavili jedno.